Takže čaute, tu je Raras Games a dneska si zahráme Minecraft, minihru Build Battle a dneska tu máme hostia. Čaute, ja som Lanči, som tu opäť s Oným, s Raresom. No a zahráme si, teda môžeme ísť na to. Táto minihra, ak neviete, je o tom, je celkom nová. No, tak nejak. No a zahráme si ju a je vlastne o tom, že vy musíte, tam vám napíše, čo máte nakresliť, alebo postaviť. A vy to musíte teda postaviť. Sice moc dobre postavať neviem, ako tie veci, čo tam dávajú, ale pokúsim sa, no. Je to dosť ťažké postavať. Ale všimol som si, že keď tam nakreslia pri tú vec voľakého panáka, tak väčšinou to vždycky vyhrá. No. Takže mohli by sme nakresliť, ale neviem, ako to všetci stihnú vytvoriť niečo za 5 minút. No. Dobre, takže, no. Strihneme to, keď sa začne hra. Presne tak. Takže hra sa začala. Máme spraviť hrad. No tak to nestihneme. No, tak to neviem, ako stihneme. Sice hrad viem postaviť, ale... To by bolo na dlho. Ne? Presne. No. Hrad musí vedieť asi každý postaviť. Fú, ale nebude taký veľký. Nevadí. Proste nebude. Aj toto je veľké, ne? Nie, Ježiš. To je malé. Ale čo? Čo to nemusí byť také veľké? Ja viem. Keby som veľký, tak tu nie je na to plac. Dobre. Takže tak. Že takto. Dáme, čo ja viem, výšku 2, 3, 4. Áno, 4. No, postavím to z takýchto blokov, alebo dám iné? No, keď už si začal, no tak sa na to. Zatiaľ to vyzerá celkom dobre. Vyzerá to dobre? No. Taký starý šrotný hrad, pozeraj. Tak ale hore dáme hradby, budú iné, z iného bloku. No a ešte sme chceli podotknúť, že dneska sú Vianoce, takže dneska to bude aj taký špeciál. No presne tak, vianočný špeciál. Chcel som si aj vianočný skin dať, lenže na tomto serveri už je ten skin prihlásený, no. Takže som sa na to vysral. Ale ináč celkom pekný skin máme. No, pozrite na to. Iron Man. Pekné. Á, červená súvisí s Vianocami, takže Iron Man môže byť. Ten nikdy nezradí. OK. Takže rád by sme mali, pomaly. Dáme tam aj skla. Čo? Neviem, môžeš, no. Serem na ne. Počkaj, ešte toto musíme strechu urobiť, čak. No. Tu robíme z takéhoto materiálu. Dobre? Dobre. Tu robíme z takéhoto materiálu. Koľko máme minút? Čo, už len 3 minúty? Rýchlo, bež. Kde mám bežať? No, dobre. OK. No, rýchlo to musíme nejako postaviť, takže ideme. Čo sa zasekol? Fú, dobre, už to skoro máme, tú strechu teda. Toto bude menší rad, nechce sa mi stavať veľký. OK. Sem dáme... Teraz ide tá ťažká časť. Prečo? Tuto mám časť, túto časť mám najradšej. Čo sa tam tie skla? Nie. Tak ich tam potom dám. To dám nakoniec. Tak, dobre. Toto dáme takéto, takto, počkať, takto. Dobre.
Hopla. Vieš čo, urobíme to takto. Čakať, ale potom Máš jedno. sem na to. Koľko mám času? Minútu a pol. Op, ešte som chcel... Tie sklá to stihneš, ale rýchlo. Tak ale ešte som chcel dvere voľaké také dobré. Máš jedno. Nestihnem. Rýchlo. Takto, To si robíš prča. takto. Dobre. Dobre, to by sme mali. Teraz tie sklá. Tu máš moc veľké dvere. Prečo? No, u mne. OK, takže takto. Sem dáme na šlapky, aj sem. Vnútri bude niečo, alebo tie sklá sme chceli. No tak ale rýchlo. Počkaj, ne, koľko máme? Dal si Iron Bars. Koľko máme? 33 sekúnd. Čo? 33 sekúnd? Strašne rýchlo to tu ide. Nože. Nestíham veď ani stavať, to musí byť taká rýchlovka, ešte také ťažké veci dávajú stavať. Bože, No rýchlo. koľko? 10, no 11. Počítaj. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Môže byť. No, áno. Dobre, Ja čiže ešte bola... kebyže stihnem, no tak by som dal navrch ohňostroj. Pekne. Celkom. Celkom pekne, tomu dáme. Good. Dáme mu good. Dá, pohode. Ale škoda, že sa nedá dostať. Aj tu ma to nestihol. Ježiš, to čo je? Jaj. No to je dobrý To som pochopil, ale toto není hrad, čiže super pop. Ale ako myslel dobre. Diesel MC. Pekne. Tomu dáme good. OK. Pekne to je. Nepreháňať. Nepreháňať, no. Netreba preháňať. Hej. McAfee. Ale... Antivírusový program, však na to bude reklama. No, tu dáme, OK, alebo tu dáme oné, good. Sa mi tiež ľúbi, No. ale ideme skákať. Pohode. Vojtadrom. Wow, a ten má pekný. Pekne. Aj tomu dáme good, každému dám good. A ten dáva, kto dá epic? Teraz pôjdeš podľa mňa ty. Nie, možno, že... Možno, neviem. Nie, Ale Matko. začína sa to na M. No takže, To jak stihol? A bože, však to je iba kúsok radby. Ja. A dáme mu, OK, no. Keby ma celý rád, tak mu dám Avensome. Lebo sa mi to strašne páči. To by som postavila ja za 3 sekundy. Tak za snaženie mu dáme, OK, no. Za snaženie mu dáme pup. Nie, super pup. A idem ja. Ideš ty. Jej. A poďte sa pozrieť sem na dvere, hej, debili. Kde sú dvere? Kde sú dvere? Sem, áno. Výborne. Ja by som dal epic. No, je to zle, no. Ale pekný. No, OK, no. To myslíš vážne? No, tak nie. Púp, dáme púp, no. Destro CZ. Sorry, dobre. Ani nedám. Lagi z TV. Pekne. Čo, to jak? To je pekné, good. Guten tak. OK, to máme dobré. Diesel. Čo? Čo? Ja som bol 8. Lol. To sa nedá. Však to bolo špatné. Nie, všetko bolo pekné. Ale Mne sa to ľúbilo sa mi všetko. neľúbilo vôbec. No dobre, takže toto je na tento diel všetko. Ak by ste chceli ďalej, aby som natáčal Build Battle, tak mi napíšte do komentov, dávajte lajky a píšte mi do komentov, čo by som mal zmeniť a my sa s vami lúčime, takže čaute. Čaute.